8. ročník podujatia Mobilfest je tu a my sme sa rozhodli položiť pár otázok jej porodcom. Najlepší scenár je ten, ktorý je najúspešnejší, ale toto berte s rezervou samozrejme. Dôležité pre napísanie scenára je dobrý nápad, jednoduchosť a zrozumiteľnosť. Mobilfest je hlavne o krátkych filmoch, kde nemáte veľa priestoru na to, aby ste robili siahodlhé a zložité rozjímania nad svetom. Dôležité je, hovorím, ten nápad, potom skúsiť nejakú veselú pointu alebo skúsiť niečo vtipné tam vopchať, alebo aj dramatické, to je jedno. Ale nech to je, nie je to dlhé a nie je to zložité. Hlavne ten nápad, akým spôsobom to spracujete, akým spôsobom to prezentujete, akým spôsobom to potom zostrihate, bude kľúčové pre výsledok. Ten scenár je dôležitý len z toho dôvodu, aby ste sa držali nejakej dramaturgickej línie, ktorú budete mať napísanú. Ale nemusí to byť nič zložité. Nebojte sa toho. Slávnostné vyhodnotenie, odovzdávanie cien a premietanie víťazných filmov bude v novembri počas výstavy IT technológií. Tak nečakaj a prihlás sa ihneď.